No dobre, to je v podstate jedno, lebo kto chce, ten sem príde. Ale cez roboty bola, ktorý ako taký fanatici dávať dovolenie. Pekne. Ja som to predpokladala, lebo včera som na začiatku nebola rozohratá a som si tak mala trošku rešpekt z tej superky a som sa necítila veľmi, nevedela dostať do toho tempa, ale dnes už od začiatku mi to v podstate išlo ako tak. Prišli také momenty, kedy som spravila možno zbytočné chyby, ale v podstate som to mala ako tak pod kontrolou celý čas, takže nebolo to také nervózne ako včera. No. Vidíš ten zápas? Zápas ste videli, keď hrala Miška Hončová s touto Ruskou? Nie, vôbec, ale ja túto hráčku poznám, lebo ona je rovnako stará ako ja už som s ňou hrala v juniorkách, takže presne viem, ako hrá, už som s ňou vyhrala asi dvakrát taký ťažký zápas, takže sa dá povedať, že som si celkom verila. Čo na ňu bolo treba hrať? No ja myslím, že svoju hru, keď som nerobila nejaké chyby, tak som vedela vrácať tie pecky v podstate a ten jednoručný backend som si na ňo verila, som išla skôr cez ten. Možno niekedy tú vyššiu loptu som mohla aj viackrát zahrať, lebo to väčšinou robí problém tým hráčkam, čo majú jednoručný backend. A servovala veľmi dobre, ale mne dnes tiež išiel servis, takže ma dosť podržal. Takže som to zvládla. Je to ťažká superka, ja viem, ja som ju už dlho nevidela asi od toho zápasu, čo som hrala proti nej Roland Garros a to bol taký ťažký zápas, že strašne ma tlačila, že hrala veľké, ako strašne silné lopty a pecky, napriek tomu, že je mladšia o 2 roky. Ja som to len vybehávala a snažila sa nerobiť chyby, tak uvidíme. No. Určite sa posúva dopredu rýchlo, takže nebude to ľahký zápas, ale myslím, že je tu veľká šanca ísť ďalej.